polovici júla sa uskutočnil už 16. ročník Bardejovských kúpeľných dní, ktoré sa aj tento raz konali v areáli pred kúpeľnou dvoranou a v jej blízkosti. Aj tento rok si organizátori pripravili bohatý kultúrny a sprievodný program. Kúpeľné dni otvoril nový generálny riaditeľ Pavol Menšík. V sobotu sa predstavil folklórny kolektív Pristaše, detský folklórny súbor Jahôdka, muzikanci Pozberanci či AF Community. V nedeľu sa deti mohli tešiť na Boborland, diváci na folklórny súbor Tarnaučan, Hažlinčanku alebo na kapelu Ščamba. Boli to aj stánky, ktoré vlastne jednoducho predávali výrobky z domácej produkcie, boli to výrobky zo syra, z mesa, boli to potom rôzni remeselníci, ktorí učili ľudí tomu remeslu, ktoré kedysi bolo na Slovensku, čiže boli tu rôzni kovači, rôzni drevári, rezbári, čipkári a tak ďalej. Bardejovské kúpeľné dni sa každým rokom stávajú čoraz viac a viac populárnejšie a mnohí ľudia si práve na týchto dňoch objednávajú kúpeľné pobyty pre seba či pre svojich blízkych. Aj tento rok sa akcie zúčastnilo počas dvoch dní približne 4000 návštevníkov. Najbližšie chystáme pre našich klientov a pre všetkých návštevníkov Bardejovských kúpeľov tiež 16. ročník Alžbetinského dňa, ktorý sa uskutoční v areáli pred hotelom Alžbeta pri bronzovej soche cisárovnej Sisi. Je to naozaj veľmi krásny program, kde si pripomenieme to, že cisárovna Sisi strávila v Bardejovských kúpeľoch krásne 3 týždne. Týmto všetkých pozývam v nedeľu 18. augusta.